Normálne to je v krabičke, haló. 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 Haló, krabičke. Všetci zahynieme. Takže zdraví ťa Vývko s Pozrinom. Takže zdraví ťa Rino. A dneska tu máme špeci videko z prostredia Zvolenského. Vývko, ty si zvolené, čo zvolené si Vývko? Pod minulé video s papričkami som písal, že najpalivejšia paprička na svete, dobre. Á, tak napíjame. Si písal, že ešte nejaká palivejšia paprička, že Karolína, nejaký reper. Karolína, Karolinka, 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 zomrieš. Tak cez kamarátku diváčky sa ku mne dostala Karolina, rapper. Normálne z Anglicka došla v takomto špeci balení, už to je odstrašujúce, píše, že World Hottest Pepper. Môžeš si vybrať, ktorú ruku. Aká puka fundavka, laj laj laj, pravá. Dobre. Ďakujem. Máš takú pokrútenú. Ja neviem, čo mám od toho vôbec čakať, akože. No, ako píšu, neviem. Že 22 milióna skoville uníc. To je nič. A ja som vlastne mal len druhú, treťú a štvrtú tuším, ale prvú som ešte nemal. A druhá je koľko? To je táto, tam má 2 milióny. Sa veľmi teším. Dobre, aký máme equipment, máme tu mliečko, ale ako chápeš, máme ho tu iba tak, akože také lákadlo. A ten, kto si dá prvý, je najväčší noob. A je, je. Máme tu ešte veľmi zmrzlinku. Z Lidla. Áno. Že kakaová a čokoládová. Kakaová a čokoládová. Kakaová a čokoládová zmrzlinka. Dobre, takže ten, kto si proste napije prvý z mliečka, tak proste prehral a povesíme ho tam za lampu niekde hore nohami. Ja som žiaľ, že aké to je, vieš. Ja už, práve, že neviem, aké to je, ale bojím sa. Vieš, ja sa už predtým, taký rešpekt mám. Ako, chápu, ja by som potreboval nejaké ohňovzdorné rukavice. Krabičke to je, tak vieš, také to vyzerá tak. Milo. Kvôli tomu to vyrovali krabičku, chápeš? Už to, môžem ti pomôcť? No, ďakujem. Vieš, Fifko, keď sa tak otočíš, tak tu máš také... Dobre! Ďakujem. Nemáš za čo. Ja som vysokoškolák, kde nejme. Ja mám väčšiu! No, tak sa správne si vydal. Celú, hej, do úst. Celú, do úst, no. 2,2 milióna iba. Na zdravie. Poď, poď. Dáme to. Dobre, poď na to. 3. 2, 1. Ja prečo som to zjadol. Už to začína? Už to príde. Ja už bije za srdco, už čo ma čaká. Ja som to už to ide! Co je to hodňa? Buď silný! Dobre, už sa. Už to začína. A zo začiatku nič, ale... Kokos! Ja mám tam, ja som v pohode. Mene. Prosím, pomoc. Dostanete to zo mňa von. To mi nerobí dobre. Ja nemožno som. Otvorím ti mliečko. Nechaj ma. Mám to bol 8. Boha. Ja nechcem umrieť, priateľa. Ak náhodou umriem, môj kanál prenechávam sebe. A mne. A Michalovi. Bože. Niekto ide, ponúknime k fabričkami. Fáť to za prirodzene. Dobre. Jak to dávaš? Á, je to v krku všade. A na čo sme to robili, ty kokos? Ja review. Brdvíka to dáva bez mlieka. Á, nie, už sa to dostalo do... ...do hlupu. Zabí ma. Á, nie, sa to dostalo do čire. Dá si mlieko? Odaj? A nie. Ja sa dodrcial.
Bože, mne je zle. Ľudia, toto nikdy nerobte. Prosím, nikdy to nerobte. Zachráňte mi život. Bože, prečo som to robil? Keby ste mi mohli chytiť srdce, tak mi namerate tlak asi 4500 na 20. Keď to prestane? Zajtra, keď budeš konku, to budeš tak. Kopka, za mne ode zle. Aha, mám rád papričky v hube, áno. Dá si mlečko, Vivko? Vivko! Inak tam tráva je mokrá, nemá nic, no? Dobre. Takéto lákadla tu máme, priatelia, ale nemôžeme si to dať, lebo tam je chalenge, že kto dlhšie vydrží, hej? Ale tak si to potom dáme, keď skončíme videjko, lebo to nikto neuvidí! Áno! Pivko, dík nás hlboko! Už ma nechaj! Pivko! Áno! Žiavne idvo z mojho tela, satane, vystup! Pícha ma do srdca, je to v pohode? Druhé kolo, kokos! Boss fight toto! To je mňavka, áno! Pivko, ja ti zahrám, aby si bol v pohode! Pari, váha, papíška, hube. To mám veľmi rád, tento pocit krásny, chcem zopakovať. Strašne plače, ale. Idem. Hladne to! Je to úplne, ja si ústa vôbec necítim. Od vrúšania som celý mokrý. Celý si zvrhol. Tak zahrieva. Tak príjemne sa cítim, tak zahria to. Tak po baháriku. Strašne ma to teraz v ruchu. Neverá ani. Môžem už hodiť! Pery ma štipu! To nechci teraz v ústach, ale vnútri. Že? Tak vnútornú bolesť cítim. Vnútornú bolesť, také pálivé. Úplne ma to ničí zvnútra. Pivko, pustíme si pesničku na to. Jo. Počúvaj. Už to začína byť lepší. Ježiši. Pojďme si spoločnú fotku na Instagram. Treba riešiť sociálne siete, sme predsa YouTuberi. Riešime Instagramy. Parkour, ukážem ti parkour, nechceš píš parkour. To náš parkour, priatelia. Je to lepšie, Fivko, poď sa nabiť niekam. Ja už žiadnu čelež neprehrám, Fivko. Sereťa. Poď sa k nám pridať. Poďme ti set. Poď. Je mi zle strašne, bez mlieka, to je prvýkrát, čo... Trasie ma, je mi zle. Ja mám úplne stepnuté ústa a v pľúcach cítim obrovskú bolesť. Ja túto. A takú také pálenie. Pod srdiečkom cítim. Také áno, ako keď sa zraní žena. Dajte si papričku a pocítite, aké to keď vás zraní žena. Keď sa to grkne, tak je to hrozne zle. A už je lietadlo na pomoc, prvá pomoc. Poďte, tu sme. To je to chalenge normálne, sme tak bez brinneka. Sme dobrý. Áno. Mám. Som na seba veľmi hrdý, že som takéto niečo dokázal. Pošlom to maminke a keď do nejakej novej práce pôjdem, tak to pošlom ako životopisné video. Pošli to Gigo, dáno. Že dobrý deň, ja som, čo ste v živote dokázali? Videl som najpravejšiu papričku na svete. Ja som ešte mal jablko vôbec 4 hodiny. Wow! Bam, tak ty máš asi väčšiu možnosť, že ťa príjmu do zamestnania. Strašná pália berí, jasná úplne Tak ľudia, bol to zážitok pre mňa, ako bez mňa som ešte, ako hovorím, nejedol najpravejšia paprička, ale to... Som rád, že Ninko stratoval so mnou. Ja som veľmi rád, že som si mohol vyskúšať takéto niečo, takéto ohnivé tajomstvá, zákutia týchto... Je to zelenina? Hej. Týchto zelenín, ktoré naozaj chutia veľmi lahodne, naozaj odporúčam každému. Až na tú cenu, neviem koľko stále, ale... Rád, že to ani nechcem vedieť. Som veľmi rád, že som si mohol dať takto palivú papričku. A bez mlieka... Keď tak, čekni Irinov kanál, popíšte dole. Ďakujem. Doči tiež videá. Fakt? Dobre. Majte pekný palivý deň. Určite sa aj Vivko, Rino. Bam. When you play CSGO, you just say rush B and go. When you meet Petrinko, you ask him for Malako. Poďme zimi, to čo máme v žalúdku. Čuk. Dobre, poďme. No ja som šťastný človek. Jemný vole. Ja som jedna z vrnená za 50 centov, čo dokáže spraviť s ľudským životom. A že za peniaze si nekúpíš šťastný. No, aha, bam. 50 centov dostal. Čo 50? 49 dokonca. Odpoveď na otázku ľudstva. Fakt neznamený bude z tohto. Bože, je. Vyzerám ako keby som mal 10. Ukáž sa. To nedávaj na YouTube. Nie, nie. Rino nevie, yes! Môžeš, to je retard. Ja mu dám dislike. Reu mám. Oh, save! Epic save! Smilo sa s jeho rocketlíkom môže schovať. Toto bol epic save. Oh, shit.
Aj, je, aj, je. Vie mi fakt zle, asi to nezviem celé. Ja nie je zle. To bol taký tom, že mi zle, ale mi to jedno. Boha, je strašne mi ale hnusne. A načo si jedol celú tú zmrzeninu? To je vyše pol litra zmrzeniny, Vivko! Vyzeráš tak šťastne. Má už neboli brúko zdražne. Nevieš prečo? Nie, možno si preto, že sme pred chvíľou tučili najpalivejšiu papričku a do toho si si bol vyše pol litra zmrzliny. Logout. Sorry.